Vitajte na prezentácii platformy HealthShare, ktorú chceme vytvoriť ako priestor, kde odborníci v oblasti zdravia a fitness budú môcť zdieľať svoje vedomosti s ľuďmi, ktorí hľadajú spôsoby, ako zlepšiť svoje zdravie a kondíciu. Spoločne budeme pracovať na vytvorení tejto platformy, ktorá prepojí odborníkov a záujemcov o zdravý životný štýl. HealthShare bude unikátna platforma, ktorá centralizuje všetky potrebné informácie a materiály na jednom mieste. Chceme sprístupniť kvalitné tréningové plány a vzdelávacie materiály od odborníkov tak, aby každý mohol zlepšiť svoje zdravie a kondíciu. Pre trénerov zase chceme vytvoriť priestor na monetizáciu ich vedomostí a zručností. Dnes je problémom, že ľudia majú obmedzený prístup k overeným informáciám o zdraví a fitness. Navyše, odborníci často nemajú priestor, kde by mohli efektívne zdieľať svoje vedomosti a zarábať na nich. HealthShare tento problém bude riešiť tým, že spojí obe strany na jednej platforme. HealthShare chceme vytvoriť ako jednoduchý spôsob, ako získať prístup k informáciám o zdraví a kondícii priamo od odborníkov. Platforma umožní ľuďom zlepšovať svoje zdravie prostredníctvom tréningových plánov, konzultácií a edukačných materiálov, ktoré budú vytvárať profesionáli z rôznych oblastí. Chceme, aby našimi hlavnými používateľmi boli ľudia vo veku 15 až 45 rokov, ktorí budú hľadať flexibilné tréningy a možnosti zlepšenia svojho zdravia bez potreby osobného trénera. Odborníci, ktorí už majú plné rozvrhy, budú mať možnosť na HealthShare získať pasívny príjem z online obsahu. V porovnaní s konkurenciou sa plánujeme odlišovať špecifickým zameraním na fitness a personalizované tréningové plány. Našou víziou je, aby platforma fungovala jednoducho pre oboch používateľov aj tvorcov obsahu. Používatelia budú môcť vyhľadávať a predplácať si tréningové plány alebo konzultácie, zatiaľ čo tvorcovia budú mať priestor na zdieľanie svojich produktov. Chceme navrhnúť systém predplatného tak, aby bol jednoduchý a efektívny. Klienti by si mohli vybrať predplatné, zaplatiť a získať prístup k zakúpenému obsahu. Počas doby trvania predplatného by mohli kedykoľvek využívať všetky dostupné materiály a tréningové plány. Na konci predplatného by mali možnosť jeho obnovy. Pre tvorcov ponúkneme plnú kontrolu nad tvorbou a správou ich predplatného. Môžu vytvárať tréningové programy, pridávať obsah a sledovať spätnú väzbu od svojich klientov. Tento proces je navrhnutý tak, aby bol čo najjednoduchší a najefektívnejší pre trénerov, ktorí si chcú udržiavať dlhodobé vzťahy so svojimi klientmi. Naša platforma bude poskytovať komplexné riešenia pre každého. Chceme ponúknuť rôzne bezplatné a platené služby od odborníkov. Bezplatné služby budú zahŕňať edukačné blogy o zdraví a fitness, prezentačné videá tréningov a ďalšie videá zamerané na zdravie a kondíciu. Platené služby budú obsahovať balíčky tréningových videí, personalizované tréningové a stravovacie plány a predplatné. Na záver vás pozývam, aby ste sa stali súčasťou našej komunity na HealthShare. Môžete podporiť projekt na Patreone a sledovať náš YouTube kanál, kde zdieľame aktuálny priebeh tvorby. Spoločne môžeme dosiahnuť viac.